My sme k šamanom teda na Slovensku láskavejší ako Rusi k svojim šamanom. Janko Jesenský tvrdieval o sebe v ráji, že je šaman. A jeho tak jeho kamaráti volali, že šaman Janko. A keď už zostarol, tak prišli za ním novinári a hovorili, pán teda spisovateľ, šaman, chodíte ešte na tie dlhé prechádzky a ešte sexujete? A on hovoril, chodím, pravda, že chodím z jedného konca izby na druhý a pritom robím trt, trt. To povedal Jesenský.